Ahojte, dneska vám ukážem tip na jednu aplikáciu pre cestovateľov, ktorá sa volá Polar Steps. Je to aplikácia, s ktorou si môžete zaznamenávať celú trasu, napríklad keď niekam cestujete, či už je to cestovanie po celom svete, po Európe, alebo či ste iba po Slovensku, alebo iba idete okolo komína. Tá aplikácia má tú výhodu, že môžete si tam vám zaznamenáva trasu a rovnako tak si tam môžete pridávať fotografie, môžete si tam dávať komentáre a zdieľať vlastne s ľuďmi, s celým svetom tú vašu trasu. Dosť často to využívajú cestovatelia, ktorí idú napríklad okolo sveta alebo na také nejaké veľké expedície a dá sa povedať, že môžu ich ľudia sledovať po celom svete, či už si dajú link alebo si to nazdieľajú na svojich sociálnych sieťach a nemusíte stále pridávať napríklad na váš Facebook nové fotografie alebo nejaký popis. Jednoducho ľudia to tam uvidia celú tú trasu. Výhodou je aj to, že tá trasa ostáva uložená, to znamená, že napríklad, keby som si ja chcel pozrieť niekoho, alebo niekto si chce pozrieť mňa, kde som bol, napríklad, ja neviem, pri mojom okruhu po Česku, alebo pri mojej ceste do Gruzínska, tak si môže pozrieť aj spätne práve celý tento trip môj, kade som išiel, kde som čo navštívil a prípadne nejaký môj komentár. Tak poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Takto vyzerá aplikácia Polar Steps. Konkrétne ja tu mám jeden výlet po Slovensku, ktorý keď si otvorím, tak sa vám zobrazí aj kade som išiel. To znamená, že pekne vidíte celú moju trasu. Štartoval som z Bratislavy, môžem si na to kliknúť a jednoducho uvidíte jednotlivé moje zastávky. Tuto napríklad máme ranč pod Babicou. Môžete si pozrieť fotografie, rovnako tak aj nejaký popis, ktorý som tam dal a aj odporúčané miesta, napríklad ranč pod Babicou, tuto to pekne vidíte. A potom si môžem pozrieť napríklad, kade som išiel ďalej, Topolčianky, Banská Štiavnica, Bzovík, si to môžem rozkliknúť, opäť vidím tu nejaký popis, fotografie z toho miesta a toto je výhoda toho, že vás takto ľudia môžu sledovať. Vy sa nemusíte zaoberať žiadnym, že by ste ľuďom museli odpovedať na niektoré nejaké komentáre, čo sa vás pýtajú na Facebooku, ale tuto pekne uvidia celú trasu. Môžu si to jednoducho ľudia priblížiť. Na každom mieste, kde som sa zastavil, tak vidia nejaký popis a samozrejme aj tie fotografie. Takže je to výhoda. Okrem toho môžete sledovať aj napríklad nejakých ďalších ľudí, to znamená, že keď si sem dáte vyhľadať, dáme tomu, neviem, dáme kľúčové slova, moto, pozrieme sa, to sú ľudia, ktorí už jednoducho majú v názve moto, alebo prípadne dáme, že tripy. A tuto máme, napríklad niekto išiel do Japonska, traveling around Asia, tak si môžeme pozrieť okolo Ázie. Ako vidíte, že 1480 dní bol niekto na ceste. Môžeme pozrieť iných cestovateľov. Vlastne takto si on prešiel celý svet. Zajímavá vec. Môžeme sa pozrieť, čo tuto navštívil. Šangaj. Prípadne, ak poznáte niekoho iného, kto takto cestoval a používal Polar Steps, tak ho takto môžete jednoducho tiež sledovať. Ja tu už mám nejakých ľudí, ktorých tiež sledujem. Sledujem dvoch. Konkrétne napríklad tento KTM African Adventure, oni sú aj na ceste momentálne, sú to Holandiania, ktorí momentálne teraz sú v Afrike a môžeme pozerať ich cestu. Keď si to takto pozrieme, tak napríklad túto z Ugandy dali posledný príspevok pred pár dňami. OK, síce to napísali po holandsky, ale napríklad takto vidíte, ako to môže vyzerať, že dali tam ten popis celý cestopis tu takto zdieľajú svoje fotografie. Čiže môžete takto zdieľať svoju cestu so známymi, s rodinou, s kýmkoľvek. Okrem iného je tu ešte tá výhoda, že celý ten váš výlet si môžete jednoducho vytlačiť ako knihu. To je vlastne platená služba tohto Polar Stepu. Inak ešte som zabudol povedať, Polar Step je zadarmo. Rovnako tak máte tu možnosť aj záložku Guides, to znamená, keď chcete preskúmať nejaké mesto, napríklad tu máme Antwerpy, Belfast, tak napríklad, tu môžeme si pozrieť Dublin.
a tuto niekto už pripravil, že čo všetko si môžete pozrieť. Takže Open Guide. A máte tu napríklad CNDU, čo môžete vidieť a robiť. Tak my si dáme napríklad, čo môžeme vidieť. A tuto napríklad vám dáva odporúčania na niektoré miesta, ktoré by ste mohli navštíviť. Je top 10. Máte tu nejakú whisky destillery. Jednoducho všetky miesta. To znamená, ak idete na toto miesto a hľadáte nejaké tipy, tak tuto máte takúto inšpiráciu. Rovnako tak. Takže celkom zaujímavá aplikácia. Ja ju používam, teraz som ju len začal používať a chcem ju v budúcnosti používať aj pri mojich ďalších výletoch. Možno práve teraz, keď už si pozeráte túto aplikáciu, zadáte si moje meno, tak uvidíte už ďalšie výlety, ktoré som absolvoval. Výhodou je aj to, že vám to vygeneruje špeciálny odkaz na váš účet. Napríklad tuto máme polarsteps.com/škorpo, ktorý keď si hocikto zadá do internetového vyhľadávača, tak môže sledovať priamo aj na počítači túto trasu. Vôbec nemusí mať nainštalovanú aplikáciu. Takže aj to je výhoda pre ostatných ľudí. Nemusia si to inštalovať, ale hneď to uvidia. Ďakujem, že ste pozerali toto video. Možno vám pomohla táto aplikácia pri vašom ďalšom tripe, že ju možno využijete. Nezabudnite odoberať tento kanál a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne.